Momentálne sa nachádzame v Trnave, ideme do haly Boudrovka. My ideme sa teraz najesť. Pozri sa sem. To je haluška, nechápem. Vítajte pri ďalšom videu. Pokračujeme v sérii, kde cestujeme zo západu na východ Slovenska a ideme otestovať tie najlepšie alebo najhoršie lezecké gymy, lezecké haly. Z Bratislavy máme už 2 videá, takže nechám ten link v popisu tohto videa. Momentálne sa nachádzame v Trnave a ideme do haly Boudrovka. Budeme takto postupne chodiť zo západu na východ a to posledné video bude zo Sniny a zistíme, že aké možnosti sú v mojom rodnom meste, takže veľmi sa na to teším a poďme si užiť toto video. Budeme sa pozerať hlavne na dostupnosť, ceny, bouldre a celkovo si to budeme akože takto hodnotiť, tak poďme si užiť toto video. V tejto časti sa nachádza stena skôr určená pre deti, sú to také menšie chyty a stupy, ale ja to veľmi rád využívam ako rozcvičku, rád sa takto rozcvičujem na takejto stene, takže super vec. Grading boulderov tu na v Trnave, ako môžete vidieť, máme tu 5 farieb, začína sa to bielou farbou a končí to takou tmavou, čiernou, sivou. Popravde som bouldery s týmto označením nenašiel, takže ako náhodou niekto sleduje a vie mi to vysvetliť, alebo že kde boli tieto bouldery, tak určite daj mi vedieť. Za mňa úprimne nemám veľmi rád takýto grading, mám to oveľa radšej, ak je nejaký konkrétny boulder a je k tomu priradený nejaký konkrétny grade, napríklad tento bude 6C+, tento je 7A a tak ďalej. Pri tomto konkrétnom boulderi bolo označenie 6C, takže toto bolo super. Tu v tejto hale je to taký ten mix, nejaké bouldere majú konkrétne označenie, nejaké majú iba farbu. Za mňa najlepší boulder
označený modrou farbou a mám pocit, že pri tomto bolo aj, že je to 6C+, takže mal by to byť ten najťažší boulder a bol fakt super. Presuňme sa k najťažším boulderom v tomto gyme. Majú červenú farbu, neviem síce konkrétne aký bol tento boulder, ale bol fakt ťažký, nie je úplne môj štýl. Nakoniec najlepší boulder z celého gymu, aspoň teda za mňa, červená 7 a chválim road setting. Oh fuck. Takže toto bola Trnava, boulderovka, lezecký gym. Poďme sa to trošku tak viac rozobrať. Tento gym je taký trošku menší a dozvedel som sa, že je to jediný gym v Trnave, kde sa dá ísť zaboulderovať, zaspĺhať si. Tie priestory sú fakt také maličké, útulné, ale na druhú stranu tá atmosféra bola veľmi dobrá. Úroveň boulderov bola tiež na dobrej úrovni, ale tým pádom, že tam není zase tak veľa boulderov, tak som si vlastne tam ani nemohol, teda ani nemal medzi čím vyberať. Bolo to označované takými páskami, takisto ako aj v Bratislave, čo je akože celkom fajn. Máš tam vlastne 4 tie pásky, 2 ruky, 2 nohy, všetky končatiny a bolo to fajn, takisto top, všetko dobré. Ako hovorím, nebolo tam zase veľmi z čoho vyberať, ale ja som si tam veľmi dobre zaliezol. Čo sa týka vstupu, zaplatili sme 7 € za jednorazový vstup, čo je asi zatiaľ najmenej, čo som kedy dal za vstup do lezeckého gymu. Ale na druhú stranu 7 € je priateľná cena, ten gym zase neponúka toho veľmi veľa. Za tých 7 € si myslím, že je to úplne fajn. Myslím si, že to nie je chyba tohto gymu, skôr je to o vás, o ľuďoch, že nechodíte šplhať. Týmto vás všetkých vyzývam, všetkých ľudí, čo žijú tu v Trnave a v okolí, že by prišli a navštívili tento gym, či už s deťmi, alebo len tak skúsiť niečo nové a tým, že vlastne tam bude chodiť čoraz viacej ľudí, tak to bude plno. A budú sa otvárať nové gymy. A tento šport sa bude rozširovať po celom Slovensku a ja budem mať veľa followerov, takže určite sem príď si zašplhať, skúsiť niečo nové, ako som spomínal. Je to taký ten šport pre celé telo, zober kľudne svoju frajerku alebo kamoša, alebo keď máš malé deti, tak príď sem, oni sa tu proste vybláznia a budeš mať doma kľud. Takže tomuto gymu dávam z tých 10 bodov 7. A aj tak si myslím, že je to celkom pozitívne a dobré číslo, ale je to samozrejme môj názor. Na druhú stranu všetko bolo fajn, ľudia boli milí, na recepcii malá baba veľmi milá, veľmi stručne, rýchlo nám to vysvetlila. Tie šatne boli tiež také menšie, útulné, ale vecka čisté, sprcha čistá, takže všetko bolo akože na veľmi dobrej úrovni, veľmi prístupné, dá sa to parkovať. Takže ja to aj tak napriek tomu hodnotím veľmi dobre a veľmi pozitívne. Takže toto je všetko z Trnavy a my ideme sa teraz najesť. Pozri sa jesen? Zvrté halušky, ja nechápem. No nič, my sa ideme teraz najesť, toto je všetko z tohto gymu. Určite ma začni sledovať, aby ti neuniklo ďalšie video, pretože sa budeme zase ďalej posúvať na východ a veľmi sa teším na to posledné video zo Stiny alebo z Moného. Uvidíme, že aké tam sú možnosti. Takže na budúce sa vidíme niekde ďalej od Trnavy, takže začni ma sledovať a dozvie sa to veľmi skoro. Takže ďakujem pekne, že si to pozeral, nezabudni odber, like a určite mi aj napíš,
hocičo, čo ťa zaujíma, že či tu sú nejaké iné možnosti, či už v Trnave alebo v okolí, kam si zaliesť alebo čo robiť. Alebo ak so mnou nesúhlasíš, tak to je tiež v pohode. Ďakujem pekne ešte raz a vidíme sa na budúce. Ahoj.